Tak a pokračujeme. Dáme si pár, niekoľko posilňovacích cvikov, že? Takže chlapci, 15 klikov a 20 sekúnd pauza. 15 klikov a 20 sekúnd pauza. No čo je? Ideme k zemi, hore k zemi. No poďme, chalani, ideme. Haló. A poďme, dievčatá, 15 angličákov, no nepozeraj na mňa tak, zlatučka. Poď k zemi, ty lemra jedna, no poď. Okamžite! Zemi! No tak toto je sila. V každej škole je celocvik rozdelený na babi a chalani zvlášť. Ani mi nehovor. Však ale nevieš, že naša škola je 100 rokov za opice. No tak to teda viem. Je to Magor. Magor. Bože. Haló, povedal som koniec, nepovedal som koniec, no poď, a to, ale Litvajov, no poďme, ahoj, a poď, moja zlata, a ešte poď, a poď dvakrát, poď, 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 dobre, dobre. Haló, páni, povedal som koniec, babík, dobre, stačí, choďte k lánu naspäť, choďte tam, dobre, toto nie je sedieť na zadku a drtiť mobile Lara Croft. To je úplný Magor, že vraj Lara Croft. No čo je, Litvajová, makáme trikrát, hore trikrát, dole. Čo, mali sme na obed dvakrát osiehnieť do moja zlatá? To je guráš vyliesť, čo, s takým veľkým zadkom na to láno. No čo je, poďme, makáme. A to čo, dnes je v takej móde mať veľké zadky, alebo čo? Ha? Ja to chápem, vy máte príklad Beyoncé, ale... Áno, pán Molnár, prosím. Vy si uvedomujete, čo robíte? Prosím? Či si uvedomujete, čo robíte? Ale pozor. Pán Molnár nám chce povedať názory na moje vyučovacie metódy. No tak... Nech sa páči. Prosím, vypočujeme si vás. Vy tým dievčatám spôsobujete traumu. Môžete im prihodiť depresie alebo poruchy správania. Ja som netušil, že vy máte vyštudovanú psychológiu, pán Molnár. No to je úžasné. Ale ten, kto vás učil, tak to musel byť poriadny demen. Viete prečo? Pretože dnešná mládež je pekne lenivá a nevie, čo so sebou, že, dievčatá? Ak si dobre pamätám, tak tvoj slávny otec hokejista tiež zničil jednu prípravku za hodinu, takže im bolo veľmi zlé. Ale on to myslel dobre. Nemyslel to zákerne a neponižoval ich. Tak to máme asi rozdielne názory na to, čo je zákerné. Ale vieš, aký je rozdiel medzi mnou a tebou, Molnár? Že ja som tu profesor, takže ja mám pravdu. Tak za toto by vás v Kanade zavreli. Ojo, aké šťastie, že nie sme v Kanade. Vieš čo, vy ste sa tam tiež dlho neohriali. Čo? Tam je tvoje miesto. Padaj. Padajte, hovorím. No čo je, Lemri? Kvôli pánovi Molnárovi si dáme 100 klikov. A idem. Litvajová, hore, dole. Daj vyšiel. No čo je? Klikujeme.